kde je cesta. Máme taký pocit, išli sme na panorámu, bola tam značka Green Rock, išli sme hore dole a... To video dneska tu máme, sme tu na Baťových trailoch, takto som tu som na tom skoku, ak ste určite videli na šorte, ak som to celé skočil, tak určite sa chodite pozrieť a aj my ideme skákať. Takže ľudia, ide kamarát, no poď. Ide. Poď. To dáš? Čo? Dobre si to dal. Ľudia, idem ja teraz a vystrihnem to a idem tam. Ľudia, už ide Dominik, môže ísť na to. Poď. Pekne. Ja zistil som, že jak som teraz skákal ten drop, ak si mohli vidieť, tak proste kamarát potoč mi kolesom, akože pedálne, proste, že pozrite, ako mám 8, ale nevadí, aj tak idem, ale treba proste to vidieť, jak sa mi trase to koleso, takže tak, lebo teraz, akože už mal som takú slabú a teraz mám väčšiu 8, takže na tento drop som sekol, ak ste mohli vidieť. A tak, aj ty máš 8? Možno. Aj on má, ale my ju máme skoro podobnú. Nevadí, ešte ideme skákať. Ale nevadí, že mi nám povedal, že môžem na tom skákať, ale nemám skákať napríklad také veľké dropy, aký napríklad takýto možno. Takže tak, ale to je nič, to proste dotiahneme a môžeme ísť ďalej, takže môžeme ísť na Baťove. Že ľudia ešte posledný ide kamarát skočiť, takže už pôjde za chvíľku. Ja už chcem skákať, lebo mám tu 8 proste, ale možno to ešte, akože skočím to na budúce, ale na tomto videu už neskočím to, takže bohužiaľ. Keby chcete ľudia viac videí z Baťových trailoch, tak nezabudnite like, odber, takže tak. Takže ľudia, už ide kamarát, no môžeš ísť, ešte sa asi rozhoduje. No môžeš ísť. Dobre, už nie na to. Hlavne nepadni. Poď. Dobre. Takže tak. Dobre si to skočil. Takže ľudia, sme tu. Ideme na panoramu. Koľko sa tam šlape? Hodina aj dačo, nie? Hodina a pol. Prešli sme, že tak 10% a už tu zdochyňame. Takže tak, keď budeme polovici, tak sa vám môžem. Ja sme tu niekde. My nevedeli najskôr, že kde ideme. Nice. Ale išli sme rovno, lebo bolo tam 2 otáčky, tak sme išli rovno. Ale sme tu. Ešte sme není, ale 30% sme. Tu vidíte, že panorama Green Rock a my na panoramu. Tak to my pôjdeme. Takže keď budeme už tam, tak sa vám môžeme začať čus. Ľudia, sme tu niekde na poli. Polovici, možno 60%. No. Tu proste najlepšie miesto toto, ako som zatiaľ videl. Tak to pole tu je a my pokračujeme ďalej. Ľudia, nevieme, kde je cesta. Máme taký pocit, išli sme na panorámu, bola tam značka Green Rock, išli sme hore dole a strátili sme sa. A vieme, že tu vedie cesta rozprávkom lesom, ale stretli mi nejakú capka a že ja si skáďam z toho, tak asi budeme niekde, ale predtým sme stretli ďalšieho, išiel z hora, že niekde pri Kovačnej, takže sme úplne... Proste ľudia, sme tu niekde strední čoho. Išli sme dobre, ale zrazu žiadna tabula, nič. Tak sme išli a niekde sme tu, takže ozviem sa vám, keď niečo nájdem. Ľudia, sme tu na nejakej dedine, sme to v Brodzanoch, nie? No, pri Brodzanoch máme šťastie, lebo vôbec sme nevedeli, kde ideme. No, zabudli, našťastie išli cez nejakú cestičku a zavedli nás to do Brodzan. Takže v Brodzanoch našťastie poznáme. Ja som si myslel, že sa stratíme, že už v noci príjeme domov. Lebo už je nejak 3 hodiny a už za chvíľku 4. A keby sme boli celý deň, tak je koniec. Nemáme jedlo, ani pitie nemáme. Proste cooked sme boli. No, jedine. Tak našťastie sme našli dedinu, takže ozvem sa vám, keď budeme tam. Takže ľudia, už sme tu. Sme v tej dedine v Brodzanoch. Juro tu pije vodu. Link na jeho YouTube máte v mojom videu v popise, v tomto. Takže chodite sa určite na ňo pozrieť, dajte mu odber. Takže našťastie my sa, hento stratili sme sa, ale našťastie sme našli